Čaute, čaute, som sa naobliekala, lebo som nevedela, že jak je vonku. A kúkaj, ono je tak teplejšie dosť. Ahojte, rybiška Katarína, Mita Holubová, pedik na kolesách. Naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. To vždycky sa zruší troška ten signál. Neviem, že či tu v zákrute sa láme ten internet. Teda, už to aj skočilo, ale už je to naspäť. No, a momentálne v tejto chvíli nado mnou link na tento košík, alebo teda na kurz, v ktorom si môžeš upliesť takýto košík. A je tam už videonávod na knapovú uzavierku a je tam už videonávod kompletne na celý košík od začiatku do konca. Takže ak si aj začiatočnička, alebo si v pedigovej škôlke, tak majstrový uzavierok v prvom kurze, úplne v tom prvom kurze boli aj dievčatá, ktoré začali pliesť košiky koncom augusta alebo v druhej polke augusta. A tiež rozmýšľali nad tým, či majú do toho ísť, báli sa, rozmýšľali, idem, nejdem, mám len 4-5 košičkov za sebou, čo urobím. A som im povedala, že proste ich povediem im ruky a tieto dievčatá to zvládli a dali to. To znamená, že je to úplná pohoda, ak si už uplietla možno 2-3 košiky z pedigu, pretože ten videonávod, ktorý ťa tam už čaká, tak ten tam úplne, ten je od začiatku do konca. Kompletne tam vysvetľujem všetko, učím tam všetko. Ešte sú tie videonávody aj spomalené. Takže ak sa chceš zúčastniť tohoto kurzu, ktorý býva raz za pol roka, naposledy bol v októbri 2020, teraz máme marec 2021 a košiky budeme pliesť 16, 13, 14, 15 apríl a potom 20, 21, 22 apríl. Tak, tento je ďaleko na toho, nemusím čakať. Takže október, november, december, január, február, marec, apríl, akurát pol roka, tak sa prihlás do tohoto kurzu, nado mnou máš link, alebo si to prečítaj, pozri si to, máš tam ešte zvýhodnenú cenu, je tam v podstate druhý predpredaj z toho dôvodu, že prvý predpredaj som dala dievčatám do skupiny, keď sme teraz dokončovali presný vrch na Gakolusk, a tam som dala dievčatám možnosť si zakúpiť tento kurz výhodne a budeš tam mať teda takúto uzavierku. Košikársky cop, široký košikársky cop, knapová ťa tam už čaká a budem tam teraz dabovať kurz, ktorom si budeš môcť upliec tento košik. V podstate ja som tento košik najprv plietla, nahrávala som to video a potom spoločne sme spolu plietli v tom kurze uzavierku na tento košik, takže tento košik som plietla v tom kurze prvom, majster uzavierok. Tak, ak máš strach z uzavierok, ak máš pocit, že dajme tomu pletieš košík a celý čas ti vŕtá v hlave, ako ja urobím uzavierku, tak je toto kurz pre teba, pretože ak sa naučíš tieto uzavierky, ktoré sú, dá sa povedať, nielen tou korunou krásy, ale oni sú aj, dá sa povedať, veľkou túžbou veľmi veľa košikárov. To je uzavierka, ktorú ja som sa naučila až po 10 rokoch. A ja som ju skúšala, trénovala, ja som išla po určitý ťah v tej uzavierke a potom som sa nevedela pohnúť ďalej. Som prišla do nejakého bodu a mne skončili pruty a ja som nevedela, čo mám robiť. Kdežto v tomto kurze ti presne budem hovoriť, na čo máš pozerať. Dám ti tam aj dva tipy, na čo sa máš pozrieť, aký prúd máš chytiť do ruky, čo sa ti bude opakovať a
ako ten košík upliesť, ako tú uzavierku upliesť, aby ani nebolo vidieť, kde si ju začínala, kde si ju končila. Ono to málo kedy ide na prvý krát, že to urobíme úplne, že to je tak vidieť, že to není vidieť, ale ja ten, je to učenie, ako keď sa učí chodiť dieťa. Proste keď to dieťa padne, keď sa učí chodiť nespočetne krát, ale už pri tom ďalšom ráze, keď sa postaví, už vychytáva tú chvíľu a už nepadne za 5 sekúnd, ale možno padne za 10 sekúnd. A potom zase nepadne za 20 sekúnd, alebo za 10 sekúnd, ale až za 20 sekúnd. A potom sa už tak naučí chodiť, že chodí, všetci chodíme. A čo sa tohoto kurzu týka, tak takisto je to učenie sa. A keď si ešte neplietla a chceš sa na to dať, alebo máš za sebou možno 2-3 košičky, tak ešte do kurzu, kým ten kurz začne, tak si môžeš kúpiť malé dná a na tých dnách si to môžeš skúšať. Na tých dnách tie dná môžeš upliesť podľa toho kurzu, ktorý tam je už teraz na tú knapovú uzavierku. Je od začiatku do konca, aj na tom malom košičku si môžeš tú uzavierku vyskúšať a dokončiť ten košik takou nezvyčajnou uzavierkou, aká je knapová. Ona je veľmi pekná, je zaujímavá a ja tam presne ukazujem, vysvetlujem. Video je spomalené, je priblížené, takže máš tam presný pohľad na ruky, máš tam presný detail na ten začiatko, koniec. Je tam presne ukázané, akým spôsobom ten košik dokončuješ. A všetky dievčatá, ktoré v tom kurze boli a ktoré tieto košiky plietli, tak ten kurz dokončili a dokončili aj svoje košiky. Tam neviem o nikom, nikto mi teda nenapísal, aspoň zatiaľ, že počúvaj, nešlo mi to, alebo neviem to, alebo nejde mi to, alebo nemám dokončený košik a ja som to nezvládla. Všetci košiky dokončili. Takže ak rozmýšľaš nad tým, že sa chceš naučiť pliesť košík s krásnou uzavierkou, tak keď dokážeš tieto uzavierky, ktoré tam ja učím, tak už potom nikdy nemôžeš mať strach na akúkoľvek inú uzavierku, ktoré sú mimo tento kurz. Pretože košikársky cop, široký košikársky cop, táto knapová uzavierka sú, dá sa povedať, na to pletenie také špecifické a ja ti viem ukázať také ťahy, vďaka ktorým ešte aj z jedného prúta dokážeš urobiť široký košikársky cop, kde budeš mať 6 tých prepletencov, alebo budeš to mať takto, aké to je. Aj keď sa letáva táto uzavierka z dvoch prútov, tak ja ťa to viem naučiť, keď budeš mať len jeden prút. Viem ti ukázať veľa možností, viem ti povedať tie také informácie, vďaka ktorým sa to naučíš, že naozaj, že budeš, keď ti budeš pliesť tú uzavierku a budeš, zrazu ti príde chvíľka, že neviem, čo mám teraz robiť, tak len pozrieš na minútku na ten návod. A ja to robím vám niekedy, lebo proste niekedy je už tak veľmi veľa tých návodov a tých technológií a tých možností, že a ja niekedy idem, že ukáž toto. Ale ak ste tu dievčatá, ktoré ku mne chodíte na kurzy do týchto facebookových skupín, tak prosím, napíšte túto dole do komentárov svoje skúsenosti z týchto kurzov. Ako sa vám darí, ako sa vám pletie. A ak ktokoľvek z vás, kto vidíš toto video a rozmýšľaš nad tým kurzom a máš tam, dobre, ale neviem, ako je toto, dobre, ale neviem, ako je tamto, dobre, ale prosím ťa, povedz mi toto, tak napíš svoju otázku, ktorá ti vŕta v hlave pri tomto, čo hovorím, čo sa v kurzu týka a ja ti odpoviem. Ja ti odpoviem, aby som vedela, čo dajme tomu ťa brzdí začať.
čo ti bráni začať. Čoho sa bojíš, aký máš strach, aby som ti vedela odpovedať, aby som ti vedela túto brzdu uvoľniť a uistiť sa, že to nie je žiadny problém, že to je úplne v poriadku. A poviem ti, že viem to vyriešiť a možno ti poviem, že toto neviem vyriešiť, ako, ale najprv potrebujem ten argument vedieť, potrebujem vedieť, čo ti bráni, že rozmýšľaš nad tým, chcem tam ísť a rada by som sa zúčastnila, ale je tu toto a keď sa mi podarí ťa upokojiť, alebo ti vysvetliť, alebo ti ukázať, a môžem ti možno aj ukázať informácie z minulého kurzu, kde to uvidíš, že to není len moja odpoveď, ale že je na to aj, že je na to aj fyzická, praktická odpoveď, že proste takúto skúsenosť už máme z minulého kurzu a že tento tvoj strach nie je až tak opodstatnený, ako sa teraz v tejto chvíli zdá. Takže ak sa chceš naučiť pliesť košiky a asi možno aj začiatočnička v pletení košikov z pedigu, tak už možno vieš, že ukončenie košika je veľmi dôležité, že ukončenie košika, takzvaná uzávierka, je korunou krásy každého jedného košika. A bez ukončenia nielen košika, ale všetkého vlastne sú tie veci rozrobené, lebo väčšinou sa lepšie cítime, keď niečo dokončíme a dokončíme to pekne a dokončíme to dobre. A na košiky to platí viacnásobne, lebo naozaj je uzavierka to, čo ako prvé padne každému jednému človeku do oka. Takže ak máš nejaké otázky na mňa, ktoré by si chcela vedieť, ktoré ti ešte bránia vstúpiť do kurzu, tak smelo napíš mi ich, buď sem dole do komentára, alebo môžeš aj do Messengera, myslím si, že ti budem, keď sa hanbíš niečo opýtať, tak napíš do Messengera. Keď sa nehanbíš opýtať, pomôžeš tým ostatným dievčatám, napíš to verejne a ja ti na to odpoviem. Posnažím sa odpovedať, alebo väčšinou odpoviem najlepšie, ako viem, alebo väčšinou vždy odpovedám najlepšie, ako viem. Tam není niečo také, že by som odpovedala menej, ako viem a ako dokážem. Počkajte, ja vám takto zakývam všetkým, čo pozeráte. No a čo ešte dodať? Link nado mnou. V YouTube bude link dole podo mnou a už je na skupine 15, 14 alebo 15, no bude nás čoskoro viac, pretože niektorí urobili objednávky a dali si platbu prevodom, takže keď príde platba, tak prídu do skupiny, no a alebo dá sa platiť priamo cez kartu. Lenka, už ťa vidím, čau. Tak tam tá platba prebieha okamžite a tam ti hneď ide e-mail, tam si len potom klikneš, že vstup do skupiny a ja ťa musím prijať. Musíš tam napísať e-mail, pod ktorým si ten kurz kúpil, lebo už máme aj chlapa v kurze. A potom ťa príjmem a už potom môžeš začať pliesť košičky. Počkaj, sa mi tam zdá, že prišla otázka, kde mám optiku. Optiku. Ahoj, krásny deň prajem, Katarinka, takže Elenka, dobre, a ja tebe prajem, Elenka, krásny deň, Erika, Alenka, čau, Mária, ahoj, sia, Martuška Koleková, Alenka Vondrušková, dobre, Erika, ahoj, Katka, ja mám majstra, ale zaujíma ma ten košik s oboma stenami inými. Neposkytneš návod extra na to? Díky za odpoveď. Odpoviem ti do Messengera. Dobre, Erika? Dobre. Lebo nie si sama, kto sa na toto pýta, ale odpoviem ti, lebo rozmýšľam, pripravujem, len nemôže to byť hneď, lebo teraz sa venujem tomuto, aby som nepreskakovala, ale
ale urobím aj tam niečo. Dobre, takže zatiaľ máte tieto základné informácie a ja sa na vás všetkých teším už v tomto druhom kurze Majster uzávierok 2, ktorý bude každým ďalším kurzom sú tie kurzy úžasnejšie, kamarátskejšie, zábavnejšie a pletiete po nich tak nádherné. Zdenka, čau! Pletiete po nich tak nádherné košiky, aj keď ste nováčikovia, že mi až zrak prechádza a to som netušila ani ja, že až takto sa to krásne dá. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem aj za všetky kurzy, ktoré ste absolvovali doteraz. Teším sa na vás všetkých, ktorí chodíte do týchto ďalších nových kurzov a vidíme sa potom buď zajtra pri ďalšom videu, alebo už potom následne v kurze Majster uzávierok 2. Majte sa krásne a do pletenia.